LPS Puberťáci, časť 1. Vítajte u tohto videa. Pokiaľ ste si mali všimnúť, sú to tie spacáky, ktoré som ukazovala v minulom videu. No. Dobré ráno. Ještě 5 minut. Odložím to potom. Tak, poďte. Dobré ráno. Dobré ráno. Posuň sa. Mne sa nechce. Áno, tak obidva vstávať. Si ako naša mama. No je, tak ja teda idem. Prepáčte, že to je také zlé, len ja mám na nabíjačke, tak budem musieť takto, dobre. A jedlo nemám, takže na čo? A ja, furt. Ani trochu sa mi nechce. Po 5 minútach. Tak ja už som dojedla. Ja som totiž skoro začala jesť, skoraj. A ja. Po 2 minútkach. Hotovo. Nezubí ma Pepper. Je na rade. No, dobre. Idem sa porichtovať. Dobre. Ding dong. Ding dong. Došli tu nové veci. Dobrý deň, prosím, došli vám ten počítač a samozrejme aj to zrkadlo. Ďakujem. To je. Máme to. Ja teda idem zapnúť ten počítač. No, kde to dáme, no. Napríklad sem dám toto. A posunieme telku. Tak to by to mohlo byť Alex. Dobre. Tak to by to mohla byť, že váhaš. Dobre. A ja idem teda na to počítať. Stolička by nám ešte mala dojsť. Táto ide určite za chvíľinku.
Au. Ding dong, ding dong. Super, tá modrá stolička už došla. Dobrý deň. Dobrý deň. Ja som si objednala teda tú stoličku. Dobre, podpíšte mi to tuto. Ďakujem, pani. Nie, zač. Dovidenia. Dovidenia. To je tá modrá stolička. Super, dajú sem. Tak, ja sa s týmto idem popracovať. Nesadneš si? Zatiaľ nie, ja sa tuto musím pohrabať. Ja idem skúšať to super zrkadlo. Budeme sa musieť striedať s týmto, dobrá? Dobrá. Ja idem vyčistiť. Ja sa idem vyčistiť to zrkadlo. Výborne, krásne je. A ideme sa líčiť. To ma bude baviť veľmi. A ja mám hotové. Dávaj pozor. A ja. Takto. Dobre. Čo si ja teda posadať? Čo robíš? Upravujem. Čo? A nič. Ja teda idem. Au, sorry. Zvláštne. Pokiaľ vám to prišlo čudné, ja som do Kamila, jo. Ja som do Kamila a Alex je do Lindy. A Linda je zase do Alexa, len si to ešte nepripustili. A ja neviem, či je Kamil do mňa. To sa ale dozvedie v budúcom dieli. Ahoj, to bola taká oputovka.